to isté ako pre ostatných. Čiže dobré správy. Dostať ho do komunikácie. Ak ho máme v komunikácii, dovoliť mu vyjadriť sa, dovoliť mu vyjadriť sa alebo vyjadriť svoj nesúhlas. Nesnažte sa tu veľmi obhajovať veci. Nechajte ho iba vyrozprávať. Nesnažte sa ho upokojiť. Nesnažte sa, ja neviem, ospravedlňovať. Nič z tohto nerobte. Proste si to iba v kľude vypočujte. Ideálna scéna je, keď ho neprerušujete. Čiže spustí lavínu. Takže teraz to všetko vyhádže zo seba. Ako náhle to všetko vyhádza zo seba, je pokoj. Problém pokračuje iba vtedy, ak to všetko zo seba nevyhádza. Presne tak. A potom, od toho momentu, platí to isté ako pre všetkých ostatných zákazníkov. Čiže ako náhle to dostal zo seba von, tak znovu platí to isté ako, s čím teraz pracujete, ako by sme mohli, a buď s ňou robíme zákazníka, alebo obchodného zástupcu, alebo chodiacu reklamu. Dáva zmysel? Čiže napríklad, keď už nič iné, tak tu sa obchod dá považovať za uzavretý s tým, že skončilo nepriateľstvo.